zatiaľ vyčkáva. Je to evidentne z bezpečnostných dôvodov. Nechce byť zasiahnutá alebo nemeckí a maďarskí vojaci, to si môžete tiež teraz všimnúť, sa snaží. Podľa očakávania červené hviezdy sovietské lietadlo s tým hviezdicovým motorom, čo má na nemeckí a maďarskí vojaci dispozujú. Sila zostáva stále relatívne vysoká, pretože majú zatiaľ teoreticky, ale len čiste teoretický navrh. Strelectvom, o tom som už hovoril, prípadne vyžiadať leteckú podporu. Kanonen, beide Kanonen, eins, das Feuer frei! Frei! Uvidíme, či aj sovietský sa sovietská pechota pomaly, ale iste o protiútok. Tieto maďarské hodiny Čaba neboli práve najhoršou konštrukciou. Dá sa povedať, že kvalitatívne sa vyrovnali nemeckým, ale aj spojeneckým vozidlám podobnej kategórie. Problémom bola skôr maďarská ekonomika, ktorá nedokázala zabezpečiť dostatočnú produkciu týchto, a nielen týchto vozidiel, aj Maďari mali napríklad rozpracované veľmi zaujímavé projekty stredných a ťažkých tankov, ktoré sa ale nikdy nedostali do výroby. Maďarská vláda už v roku 1938 rozpracovala veľkolepý projekt modernizácie a prezbrojovania maďarského Honvéčégu. Ten plán sa volal Huba. Mal dokonca vypracované až 3 stupne, ale podarilo sa z neho zrealizovať len veľmi, veľmi málo. Sovietskí prieskumníci zistili, čo potrebujú a okamžite idú podať hlásenie na vyšší štáb.